Keď som končil strednú, tak kvôli povinnosťam v škole som začal zanedbávať spoločenstvo a potom počas leta som sa cítil úplne sám a s pocitom, že nemám až tak nejaký hlboký vzťah, že väčšina mojich vzťahov boli plytké. A potom, keď som prišiel na vysokú, tak som tam našiel spoločenstvo mladých ľudí, ktorí žili tie isté veci ako ja a boli to normálni kresťania, s ktorými som mohol vtipkovať, s ktorými sme mohli mať dobrý čas. A až vtedy som si uvedomil, aké spoločenstvo pre mňa, ako človeka, ktorý sa snaží žiť živú vieru, dôležité. Že môžem žiť veci sám, ale vtedy sa môžem namotať do veci, v ktorých by ma diabol klamal. Ale keď mám okolo seba ľudí, tak aj keď to nevždy je ľahké, tak viem spolu s nimi ďalej rásť a spolu sa vieme posúvať bližšie k nebu.